Čo sa deje, Kelso? Rudolf, už ťa nemôžem pozerať. Moji priatelia vravia, že som na to pristarý. Tak počkať. Pristarý na Vianoce? To je hlúposť. Ale všetci si zo mňa robili srandu. Aj zo mňa, Kelso. A tiež mi vymýšľajú prezývky. Nechceli mu dovoliť hrať sa s ostatnými sobmi. A čo si urobil? Rozkopal som im hlavy. Krv tiekla potokom. Malý bubeník, čo ty tu robíš? Povedali, aby som prišiel. Ale čo mám urobiť ja? Ak vás budem pozerať ďalej, všetci moji kamaráti si budú myslieť, že som decko. Do pekla s tými idiotmi. Ak sú príliš starí na vianočné programy, je to ich chyba. Môžem už ísť? Je mi zima. Kelso, ak budeš naozaj úprimne veriť v náš magický svet, nič v tvojom živote ti nemôže ubližiť. Takže... môžem pozerať? Môžem pozerať! Môžem pozerať! Môžem pozerať! Také milé dievča! Je taký šťastný.